riaditelia našich základných materských škôl. Pri aké príležitosti sa tu dnes stretávame a prečo sa mesto Vráble rozhodlo, alebo teda rozhoduje podporovať práve túto činnosť učiteľov? Tak stretol som sa s riaditeľmi a ocenenými pedagógmi našich základných a materských škôl, ale aj ďalších škôl, ktoré sú u nás vo Vrábloch pri príležitosti Dňa učiteľov, ktorý, ako vieme, bol nedávno. A je naozaj potrebné sa stretávať s pedagógmi. Odkedy prešla zriaďovateľská funkcia k materským a základným školám na mesto, myslím si, že nastal určitý taký pokrok a rozmach nášho základného materského školstva. Predovšetkým sa to prejavilo v určitých investíciách, ktoré sa nám podarilo zrealizovať v minulých rokoch, ale pokračujeme v nich napríklad na základnej škole Lúky aj teraz. Robí sa dosť podstatná rekonštrukcia, podobná ide aj na základnej škole Záborského. Prirodzene bokom nechcem, aby ostala ani prvá základná škola na Levickej ulici, ktoré tiež pomáhame v jej investičných zámeroch. Aký je to pocit získať čestné ocenenie od primátora mesta Vráble? Neviem ho presne ani pomenovať, pretože bolo to pre mňa prekvapením, ale tak určite to poteší, aj keď v tejto chvíli je to, hovorím, veľké prekvapenie. Pocit je to určite úžasný, je to vlastne ocenenie práce každého vyučujúceho a ja som rád, že som mohol byť prítomný, byť ocenený spolu s ďalšími kolegami, za čo som vďačný mestu aj pani riaditeľke. Myslím si, že to ocenenie nie je ani tak špecificky dávané iba mne, skôr by som povedal, že to je ocenenie práce celého kolektívu, aj keď ja som bol ako jeden z tých, ktorí prišli prevziať tú cenu. Ja som bola veľmi príjemne prekvapená, keď som dostala oznámenie poštou. Na to mi pán riaditeľ aj zatelefonoval, teda, že niečo také sa bude diať, takže naozaj je to, samozrejme, je to veľmi príjemné aj ako na duši pohľadenie pre toho učiteľa, určite áno. Mesto je zriaďovateľom základných a materských škôl od roku 2002. Od tejto doby sa v našom meste veľa zmenilo. Urobili sme takú racionalizáciu materských škôl, začali sme trošku rekonštruovať materské školy a celé to momentálne graduje tým, že máme 2 školy zapojené v projektoch, ktoré sa týkajú rekonštrukcie celých objektov základných škôl. Čiže z hľadiska materiálno-technického si myslím, že je to veľmi dobré. Samozrejme nekončíme, hľadáme nové vízie, nové projekty a snažíme sa školy aj materiálne, aj technicky vybaviť tak, aby zodpovedali minimálne tej štandardnej úrovni. A čo sa týka toho hľadiska osobného, personálneho, ja za všetkých učiteľov môžem povedať, že ja som na nich pyšný, hrdý a dôkazom toho si myslím, že je tá dnešná akcia. To ocenenie presne, za čo som dostala, myslím, že je to viac menej práca, ktorú som odviedla v minulosti, kde sme spolu s kolegami vytvárali viacero akcií, možno niektoré som mala na starosti viac ja. Určite je tam aj tá vzdelávacia činnosť, myslím, že predovšetkým pretože to je vlastne to, čo by sme my ako učitelia mali produkovať a dúfam, že teda mám za sebou absolventov takých, ktorých som niečo naučila. Myslím, že viem, za čo to bolo. Bola to dopravná súťaž na bicykli Bezpečne, kde sme vlastne vyhrali majstrovstvá okresu, majstrovstvá kraja, majstrovstvá Slovenska a postupili sme až na majstrovstvá Európy. Že reprezentovali sme naše mesto až v Európe. Za tých 10 rokov, čo som na základnej umeleckej škole a vlastne tam pracuje náš tanečný súbor, myslím si, že to bolo to najkrajšie ocenenie, ktoré som mohla za to učiteľovanie dostať. Ako oslavujete vy sviatok Deň učiteľov? V škole máme posedenie, so žiakmi si robíme nejaký taký spoločenský program a potom učitelia majú zvlášť taký večierok učiteľský. Spomínam si na všetky pani učiteľky od prvej triedy až po strednú školu. A vždycky som mal úctu voči ním a myslím si, že tá úcta voči učiteľovi by mala byť. Predsa je to ten základný kameň výchovy, pretože nielen rodina to vychováva, aj my učiteľia, pokiaľ môžeme, tak vychovávame. A myslím si, že vždycky je príjemné, keď si na vás niekto spomenie pri tom sviatku a stačí stisk ruky a povedať, že ďakujem. Nemusí byť kytička.